obrovskú radosť, že vám môžem predstaviť tento náš nový retinol. 3% retinol, ako vieme, je taký opravár pleti, extrémne rýchlo naštartuje tvorbu nových buniek a naštartuje tvorbu vlastného kolagénu, čím sa tá pleť naozaj spevňuje, zjemňuje vzhľad jemných liniek a vrások, celkovo zlepšuje tú štruktúru tej našej pokožky. Tá pokožka je už na pohľad potom taká hladšia, nevidno tam tie veľké pory, krásne jednocuje tón pleti, znižuje hyperpigmentácie, takže všetky pigmentové škvrny, fľaky sa postupne porozbíjajú. Čo je perfektné, pri tomto retinole 3% nepotrebujeme, aby tá naša pleť prešla procesom retinizácie, čiže nemusí si privyknúť na ten retinol, ale môžeme ho začať používať. Na čo nesmieme zabúdať, používať každé ráno SPF faktor. Takže čo by sme si o tomto retinole mohli povedať na záver, že je to taký osobný tréner pre tvoju pleť, učí naše bunky pracovať tak, ako keď sme mali 25 rokov, čiže sa veľmi rýchlo obnovujú, tým pádom sa naša pleť bude omladzovať, bude pevnejšia, bude hladšia, bude žiarivejšia, bude jednotnejšia a bude s minimum vrások. Ak by si chcela zaradiť tento retinol do svojej starostlivosti, vyplň formulár, ktorý nájdeš v mojom profile, alebo mi napíš a ja ti poviem, ako ho zaradiť do dennej starostlivosti, tak, aby ti prinášal čo najväčšie benefity.